Ahojte, čaute, teda vítajte pri druhom replayi. Ako som spomínal, zahral to Roman alias Deadflash na 10-kovom Sheridane na mape Normandia. Roman je tiež známy svojim agresívnejším štýlom hrania. To uvidíte aj tu. Čiže rozbieha sa na stred. Tu nie je čo špekulovať, jednoducho má Sheridana s najlepším dohľadom, je tam krytý kopcom, takže je to výborné miesto na spotenie, bežne sa tam chodíva s lightami, s metkami. No a tu hneď dostane Grilík Hečenko, keďže mu nevenoval žiadnu pozornosť. Otáča sa dole. Lenže tu sa trošku prepočítal. Ja som myslel, že tá K91 vystrelila raz, ale vystrelila prvú až do Romana, takže on dostal všetky 3 rany. No už má polku HPčiek preč. Musí si dávať pozor, ale trpezlivosť nie je jeho veľkou stránkou. Tu našiel 9-kového lighta. No, dobre. Je minúta aj 10 sekúnd od začiatku bitky a Roman nemá takmer žiadne HPčka. Tu tiež pomerne veľké šťastie bez domierenia, že to prešlo. Ani Grill ho nerieši, ani tá T57 Heavy. No už si musí dávať veľký pozor, lebo je na ranu od čohokoľvek. Trafí mu nádrž a škoda, že bez zápalu. Opäť sa pozerá na tú T57 Heavy. Prepol Hečko. Hečko mu prešlo za 542. Ostali už len dvaja. Na Damage Country má 4000 damage nastrielaných. Krásnych 600 Hečkom do E4. Tu bude tak chvíľku akoby naznačovať. Odspotol sa. No, E4 je otočená už na neho. Ale otáča sa na ďalší tank, takže teraz môže využiť situáciu. A dopína E4. Ostáva objekt 752. Objekt je dopnutý. Takže má nastrelaných krásnych 5160, aspoň zatiaľ, ale nemyslím si, že mal niekde zápal. Takže to bude asi aj finálny damage, presne tak. Dvoch zničil. Má nejaký asist. Asist má 1300 takmer, veľmi pekné, prvá trieda. Pozrieme ešte zvyšok týmu. S prehľadom vedie. Zase niekto, kto dokáže nastrieľať iba 400 s heavinou. Takže, no, štýl bol taký rýchly, však Sheridan je rýchly, len si treba dávať pozor na tie HPčka, lebo toho pancieru tam veľa nie je. No, veľká ráže, keďže nastrieľal tých 5000. Škoda, že to nebolo M-ko. Koľko ti chýba vlastne do M-ka? Nie veľa. Myslím si, že okolo 1450 plus minus by bolo to M-ko. Neviem, čo by si mohol ešte jeden tank navyše zabiť, aby ti to dalo. No, škoda. Ale nevadí, bola to výhra, pekne zahraté. A ja sa teším zase opäť na vás pri ďalšom replay videjku. Zatiaľ sa majte, čaute.